V predchádzajúcom videu sme sa venovali zatepleniu strešného plášťa. Dnes sa budeme venovať téme, ktorá s tým priamo súvisí, a to je výmena strešnej krytiny. Je to vec, ktorá čaká majiteľa každého jedného domu aspoň raz za život a nemali by sme ju preto podceniť. V prípade rekonštrukcií starších domov sa častokrát jedná o zloženie tzv. Eternitovej krytiny, ktorú by sme mali zveriť profesionálom, pretože manipulácia s eternitom je zdravotne veľmi škodlivá. V prípade zateplenia podkrovia, vrátane výmeny strešnej krytiny, sa nám ponúkajú dve možnosti zateplenia. Tou prvou je využitie fúkanej izolácie a tou druhou možnosťou je využitie minerálnej vaty. Keď už premýšľame nad tou výmenou strešnej krytiny, ponúka sa nám aj tretie riešenie izolácie a tým je využitie tzv. Nadkrokevnej izolácie. Čo sa technického postupu výmeny krytiny týka, je dôležité dbať najmä na kontrolu nosnosti pôvodnej konštrukcie a následne rešpektovať tak voľbu strešnej krytiny. Je dôležité, aby nová strešná krytina bola obdobnej hmotnosti ako tá pôvodná. Neoddeliteľnou súčasťou montáže novej strešnej krytiny je aj správna inštalácia odkvapových žľabov. Dbajme na to, aby to bolo prevedené precízne a aby nám do strechy nezatekalo. V prípade využitia kovovej strechy alebo plechennej využívame takéto lišty, aby voda priamo stekala do odkvapového žľabu. V prípade klasickej strešnej krytiny dbajme na to, aby krytina zasahovala do priestoru odkvapového žľabu, aby voda priamo stekala týmto smerom. Pre získanie detailnejších informácií o zateplení strešného plášťa šikmej strechy sa pozrite na ďalšie video z tejto série, v ktorom sme sa venovali tejto problematike oveľa detailnejšie.